Dobre, Tomi, prosím ťa na skúšku ešte. Raz skúška, Paulína Bátovská, Fialková a jej rozhovor pre slovenskú televíziu. Dobre, sadni si mi tam. Dám jej do ruky zošít. A... Počkaj, ale to nenahrávaj do dokumentu, prosím. Počkaj. Môžem? Paulína dostane do ruky diár, v ktorom má napísaný zoznam rôznych otázok, či už biatlonových, ale aj súkromných. To je koncept, či sa to tak stane. Že ja si spýtam, že aký si mala deň a tak a zrazu... No nehač to točí len tak, no skús. Huďo, takto. Jasné. Počuj, chceš to napísať ty? Lebo ja mám fakt škrabopis. Poď, píš. Počkaj, ale... Budem ti diktovať, počkaj. A rýchlejšie. Počkaj, biatlo. A ceruzku si nechaj tu. Tak. Počkaj, ja si musím klapnúť. A už ďalej. Dobre si to hodil. Tak sa poďme pozrieť na to. Denník Paulíny Bátovskej Fialkovej. Práca v teréne, konkrétne na biatlone, je podľa mňa v rámci takéhoto klasického kameramana, jednokameráka asi najnáročnejšia. Musí operatívne riešiť, či ide na strelnicu, či už ide do mixzóny, alebo ide do cieľa, alebo napríklad štafeta, stíha odovzdávku, nestíha odovzdávku. Čiže musí ovládať ten šport. Kameraman nachodí od 4 do 6 kilometrov. Má na sebe už aj takýto vysielací batoh, s ktorým máme spojenie nepretržité s bratislavskou réžiou. Vstupujeme naživo aj do prenosov, čiže je tam tá dvojnásobná zodpovednosť. Skúška bude dobrá do dokumentu. Raz, dva. Raz, dva, tri. Dobre. Dobrý deň, pri telefóne Hudec, batoh číslo 12, Lenzerheide, Švajčiarsko. Hovorím do hentky, prvá stopa, raz, dva, tri, 4, 5, 6. Vynikajúco, počujem vás, môžete ma spojiť s Bčkom. Pekné popoludnie všetkým biatlonovým fanúšikom z Roland Arény vo švajčiarskom Lenzerheide. Práca na svetových pohároch alebo na majstrovstvách sveta je unikátna, pretože tu prichádzame do kontaktu práve s biatlonovou komunitou, s najväčšími hviezdami. Sú to výnimočné zážitky a je to naozaj priateľská komunita a vážime si, že to môžeme mapovať. Teší ma, že aj tá mladšia generácia biatlonistov a biatlonistiek je ochotná a veľmi dobre sa s nimi spolupracuje.